Haló. Kde ste, Robert? Zdravím. Dobrý, počúvaj, počul som nejakú tvoju onú pesen, ty kokot na internete a volám ti, že náhodou ti nemáš akože záujem o film. Je to celkom pičovina, ale... Máme ten na ľavo. Ty si kto? Ja som... Romak som. Na ľavo od mesta. Kto si? Aha, vidím. Brato, to zistíš. Daj niečo. RITMIUS, bracho. Necítim bolesť, som cigán, teďka rád toles, není mi zima, som zloba. Chápeš, ne? Chápem, to je akože celkom dobrý výkon, popravde. Ja som za... Koľko bereš za fit? Vieš čo... Koľko mi dáš? Ja prvý zadarmo dávam. No, za to, že naspievam tú pesničku, mi dáš 20 a vybavené. 20 dolarov? No, 1000. Čo ti jebe? Bude, vieš, kto ja som? Do. Ja, men. Mám tu aj manažera. Chceš aj môjho manažera? Daj manažera. Tomu verže, to mi poviem, pačo! No chlapi, ale s hudbou je to trošku ťažké, ale ja som za inak, ale s hudbou je to trošku ťažké. Áno. Ale ja som za. No, dobre, tak zavoláme si za chvíľku, dobre? Jasné. Dobre, čau. Čau.